Čaute ženky, vítam vás, teším sa, že ste so mnou tu. Takže najprv ideme rozcvičku, sadneme si dole, začíname krkom, takže budeme polkruhy na 6 krát na jednu aj na druhú stranu. 3, 4, 5, 6. Pozrieme sa doprava, doľava 6 krát, 4, 5, 6. A ešte hore a dole. Rozpohybujeme trošku ramena, ruky, takže také polkruhy. 3, 4, 5, 6. Tak, teraz ideme rozpohybovať spodnú časť tela, ktorá je dôležitá, natiahnuť trošku bedra, takže ostávame dole na podložke, ľavú nohu si dáme dopredu a začíname krúžiť do vonkajšej strany, rozpohybávame bedro, tlačíme lakťom do kolena, aby išiel do vonkajšej strany. Takže poďme 6 až 8 krát, pomaličkým tempom. A teraz dopredu sa nahneme a dozadu. Dopredu a dozadu. Takže pohyb dopredu a naťahujeme cez pätu. Hamstring. Takisto 6 krát. Vymeníme nohu a ideme to isté na pravú. Takže tlačíme lakťom do pravého kolena a krúživé pohyby smerom vonku. Pomalinky. Naťahujeme bedro 6 až 8 krát. Tak a teraz zase dopredu, dozadu na pätu. Dopredu a dozadu. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborne. Postavíme sa a ideme na začiatok, na koniec podložky a ideme preručkovať, čiže ruky smerom ku chodidlám a ideme preručkuješ. Na konci zrobíš push up a naspäť preručkuješ hore. Ľahšia verzia je, že pôjdeš na koleno, takže preručkuješ, dáš sa na kolena, takzvané ženské push-upy a naspäť hore preručkuješ. Dobre? Takže ideme. 2, 3 a ešte 1. 4. Výborne, nie je to také ľahké. Tak, postavíme sa a rozšvíhame nohy, bedra. Dobre, takže na pravú stranu. Trošku stabilita, najlepšie, keď pozeráš na jeden bod, alebo sa chytíš niečoho, stola, stoličky, momentálne nemám, takže rozšvíhame 10 krát. Ideme to isté aj na druhú nohu. 5, 10. Výborne. A teraz krok dopredu, takže začíname ľavou a ideme ľava. 10 krát. Vymeníme a ideme prava. 4, 8, 10. Tréning je zameraný na spodnú časť tela tak, že dáme sa do drepu a trošku ešte ponaťahujeme. Dám sa z boku, aby ste videli a prenášame váhu na pravú, na ľavú stranu. Takže sadni si a ideme ešte. Nohy pokrčíš a dávaš do vnútornej strany. 3,
5, 8, 10. Výborne. A ideme druhá strana. 10. 7, 10. Super. Rozcvička je za nami. Začíname warm-upom. Každý cvik je 40 sekúnd, takže pol krúhy s trúpom. Snažíme sa tlačiť zadok dozadu, takže len pol kruhy. 40 sekúnd. Druhý cvik je iba na špičky, takže ideme 40 sekúnd. Tretí cvik, ľahni si na podložku a ideme mostík. Klasicky dvíhaš zadok a stláčaš ho hore. Dobre? 40 sekúnd. Váhaj na päty. Tlačíš do päty a ideš hore. Hore a dole sa dotkneš podložky a zase naspäť. Posledný štvrtý je zahrievanie, takže dáš si gumu a ideme iba abdukciu. Takže otláčaš nohy od seba. Používame gumu. Chodidla ostávajú na podložke. Takže warm-up je za nami a toto je ukážka cvikov, takže bude výstup na lavičku, najprv bude práva, potom ľavá noha, ďalší cvik hip thrust, takže správna poloha je dôležitá. Nesmieš prepátať so zádkom, lebo ťa bude boleť spodný chrbát, takže musíš spevniť brucho, kór, vrch, hrudník, všetko je v jednej rovine a hýbe sa celé telo, aj s hlavou. Je rumúnsky deadlift, správna poloha, posúvaš zádok. Používaš gumu alebo jednoručku. Ide popri nohe. Posledný cvik je danky, takže zakopávanie. Takže pripravíme a ideme prvé kolo. Takže ideme na výstup, začíname ľavou nohou 12 krát. Ideme. 1, 2, 3, 8, 9, 11 a ešte jeden, 12. Výborne, vymeníme nohu a ideme na pravú, hore, 1, 2, 6, 7, 8,
Ešte 2. 11. 12. Výborne. Takže zober si gumu a ideme na hip thrusty. 12 krát. Poďme na to. 1. 2. Ak máš vysokú podložku, tak nemusíš ísť a zadkom ťuknúť sa dole. To vôbec nie je podmienka. Zachovaj správnu polohu. Ideme. 9. 10. 11. A ešte jeden, posledný. 12. Výborne. Takže kto má, nech si zoberie jednu ručku, kto nie gumu. Začíname. Stojíme na ľavej nohe a predkláňame sa. Dobre, pomaly. Popri píšťale. Máš cítiť zadok, ako zapájaš hamstringy a zadok. Ľavá noha stojíš na špičke a je tesne za pätou. Tesne, pár centimetrov za pätou. Vymeníme nohu, ja sa postavím tak, aby ste ma videli, takže tlačíš zadok dozadu a ideme 12 krát. Nemusíš ísť až úplne dole ku chodidlu, iba do polky medzi chodidlom a kolenom. Musíš dať pozor, aby si sa nevytáčala. Takže najlepšie, keď si tú druhú ruku dáš bok. No a posledné ideme zakopávanie, takže prichyť si nohu a začíname pravou. Ja idem vždy na lakte, pretože mi je to lepšie. 12 krát pravá a potom ľavá noha. Hol dir frische Energie für das, was dir wichtig ist. Pure Encapsulations, geprüfte Qualität. 11 a 12 pulzujeme. Poď, pulzuj 12 krát. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Výborne. Vymeň koleno, takže prichyť si o pravé a ideme ľavou zakopávať 12 krát. Desať, 11 a ideme 12 a pulzuj 12 krát, čo ti dá najviac. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Výborne. Super, prvé kolo je za nami, takže ešte 2. No a ja si idem po vodu a uterák, len som si ho zabudla. Takže tuto máme vodičku, utriem sa a začíname druhé kolo. Cviku už poznáš, takže vystúpi na stoličku, lavičku, gauč, čo máš. Ideme ľavou. Začíname. 2. 10, 11, 12. Výborne, vymeníme nohu a ideme prava. Raz, pozostabilita. 2, 9, 10,
11, 12, super, výborne. Pokračujeme hip thrusty, nachystaj sa, koleno by malo byť v 90 stupňovom uhle a ideme. 1, na konci zatlač zadok polky do a ešte zatlač aj do gumy trošku. Takže idem RDL-ko, dám vám pohľad spredu, aby ste videli, začíname ľavou nohou. Predná ostáva chodidlo na podložke, zadná je na špičke a je za nohou. Pre lepšiu stabilitu máš mať medzeru medzi oboma nohami. Jedenáct, 12, výborne. Druhá noha, ideme ľava. Zober si gumu alebo jednu ručku. 3, 4, 10, 11, 12, super. Poď na zem a ideme zakopávať pravou. 1, 2, 3, 11, 12 a pulzuješ, poď. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, výborne. A ideme druhá noha, takže pod pravú si zafixujem gumu a ideme ľavou. 12 krát. Jedenáct, 12 a pulzuješ 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Druhé kolo je za nami. Paráda, napí sa vodičky. Blahoželám, takže už len jedno a bude koniec. Možno. Usúš sa a ideme na to. Takže posledné tretie kolo, výstupy a poď. Ľava. 1, 2, 8, 9, 11 a ešte jeden posledný. Vymeň nohy. A poďme, posledné výstupy v tomto tréningu. Šup, ideš. Ešte 5, 6, 10, poď, 11 a posledný výskok, 12, výborne,
Takže zober gumu a ideme hip thrusty, mala by si byť opretá o miesto pod lopatke, to znamená tam, ako máš podprsenku, použij gauč, stôl, stoličku, čo je ti lepšie, niečo stabilné a ideme na to. Desať a ešte 2. 11. 12. Oh yeah, takže hip thrusty v tomto tréningu máme za sebou. A ideme rumunské deadlifty. Takže začíname ľavou nohou. Desať, 11, 12. Vymeň nohu a pokračujeme ďalej bez prestávky. 1, 2, 11, 12. Oh yeah. Ešte 13, no tak ešte jedno. Takže ideš na zem, bereš gumu a začíname právým zakopávaním. 1, 2, 3. Hol dir frische Energie für das, was dir wichtig ist. Pure Encapsulations, geprüfte Qualität. 11, 12 a kmítaj. Poď, dáš to. Výborne. Presúvame gumu pod pravé koleno a ideme ľavou. Poď, to dáš posledné kolo v 3. tréningu. 2, 3, 10, 11, 12, kmítaj, poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh yeah, takže toto bol posledný cvik v tomto tréningu. 3. kolo za nami. Daj si vodu, napí sa, utri sa, lebo toto je posledný tréning, lebo kolo v tomto tréningu, ale čaká nás ešte Tabata, juhuhu, takže taký oslavný taneček na koniec tohto warm-upu a priprav sa na Tabatu. Takže poď, prvý cvik bude bicykel. To poznáš. Otoč sa, poď na plank, bude plank, ale bude aj s pohupovaním do strany. Poď naspäť na chrbát, nohy si daj pokrč nožky 90 stupňového uhla a budeme len tak robiť TikTok. Taký práva, ľava budeš striedať.
Tak, štvrtý cykl ostávaš ležať a zatlač spodný chrbát do podložky, nesmie tam byť medzera a ideme robiť nožnice. Takže iba striedaš prava, ľava, poď, šup, šup, drž to. Tak a teraz to všetko zopakujeme, začíname bicyklom. Takže posledné 2 minúty tréningu, ideš na to. Tak, otoč sa do plenku, nezabudni ruky, máš mať 90 stupňov uhle približne a ideš do strán. Keď to nedávaš, aspoň drž. Takže otoč sa na chrbát a ideme iba TikTok. Takže kolena do pravého uhla, zatlač spodný chrbát, aby tam nebola medzera, dobre? Tiež TikTok. Drž nohy vždy v tom uhle 90 stupňov. Je to cvik na spodné brúško. Tak a posledné nožnice, poďme na to. Daj do toho všetko, môžeš ísť veľké nožnice alebo malinké, tak už vládzeš. Je to tady zaslúžený koniec. No a ešte si dáme stretching, takže už sa len natiahneme, ukľudníme, dýchame 3 hlboké nádychy, výdychy pri každej polohe. Začíname pozíciou dieťaťa, do strany, to isté, potom preručkuješ do druhej strany. Tak, ideme do kobry, kde natiahneme brúško, ktoré teraz makalo. V tejto polohe iba dáš dopredu pravú nohu, volá sa to holub, takže natiahujeme zadný sval sedací. Ak sa nevieš zohnúť na lakte, ostaň vystretá. Nádych, výdych. Vymeníme nohu, to isté. Tak ponaťahujeme ešte lítka a zadné stehná, hamstringy. Môžeš aj 2 nohy naraz, ja mám radšej, keď si to robím postupne. Snaž sa chrbát vystriedne mať srbený. Tak, ponaťahujeme ešte bedra trošku, takže nohy k sebe. Môžeš sa pohúpať doprava, doľava, pomaličky zatlačať do takej príjemnej bolesti. No a ešte si ľahni na chrbát. Pravú nohu si nechaj pokrčenú. Otoč sa do ľavej strany a pravú ruku naťahuj
Mala by si cítiť celú bočnú stranu tela. Vráť sa naspäť do stredu, teraz necháme pokrčenú ľavú nohu a natiahneme ju doprava. Ľavá ruka ostáva vľavo. Ďakujem ti krásne, že si to so mnou zvládla a vidíme sa pri ďalšom tréningu. Čaves!